ona maču neznáša. Vyzerá to veľmi dobre. Takže toto je môj hotový make-up. Šaty robia človeka. Sa idem pozrieť do Primarku. Mustafa, stop. Akurát nás tu zastavil že už sme nejakých 35 rokov. Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Zajtra idem von s mojou najlepšou kamarátkou a neviem, či to tak máte aj vy, ale to je ten dospelácky život, že my na seba vôbec nemáme toľko času, ako keď sme chodili do školy. A preto ten čas je s ňou veľmi vzácny. Všetko a všetkých musíme poohovárať, samozrejme. Každá už máme frajera, ona má aj svoj biznis, takže toho času je fakt málo. Ona je proste pre mňa taká osoba, že aj keď sa nevidíme každý deň, každý týždeň, tak viem, že tu je pre mňa. A som za ňu hrozne vďačná, pretože v tejto dobe si nájsť nejakú takúto kamarátku, ani neviem, či to je reálne a ešte v mojom veku. Takže pôjdem s ňou von, pôjdeme sa asi niekde prejsť po meste, najesť sa a dúfam, že sa mi niečo podarí natočiť. Predsa len fakt dlho sme sa nevideli, neviem, čo je mesiac alebo 2, takže musíme všetko prebrať spolu. Inak my sa poznáme od mojich asi 16 rokov, takže keď dobre rátam, tak je to nejakých 11 rokov, čo je fakt veľa. A my sme si naozaj prešli aj pubertou, boli sme spolu v tom najdivokejšom období, my vieme o sebe podľa mňa úplne všetko, takže je to fakt sranda aj vidieť, ako sme sa tak zmenili. A každá si ideme takoutou svojou cestou, ale chcela by som jej dať ochutnať maču, keďže ja maču úplne milujem, ale inak ja doma pijem iba kávu, ja naozaj bez kávy proste deň nemôžem začať. Není taký deň, ja keď nemám kávu, tak mňa bolí hlava, proste Ale keď som vonku a je leto, tak ja mám chuť na maču. Ja som inak presne ten typ kávičkára, že ja dopijem ráno kávu a ja už chcem ďalšiu. Alebo je večer a ja už sa teším, keď bude ráno a dám si kávu. Na druhý deň mám ísť von aj s Lindou, lebo ma pozvala na večeru. Neviem, či ju pozvali, že na ochutnávku nového menu, alebo celkovo je to nová reštaurácia v Bratislave, ale teda berie ma so sebou, takže budeme mať nejaké degustačné menu a to bude tiež sranda. Takže tento vlog podľa mňa, no ja sa nasmejem až. Už cestujem za Naty a hneď ju beriem do mačiarne. Akože, ježiš, tu je kamera? Kamera? Počkaj, ja musím stiahnuť brucho. Takže z Naty ideme spraviť taste test, pretože ona maču neznáša. Počkaj, ja to premiešam. Počkaj, ja dám prvá. Nezľahčuj to. Ja. Dobre, ale počkaj, to som viac toho pírečka napila. Lebo s tým kokosovým mliekom je to, že brutálne. Nie je to také, že to chutí jak tráva. Vôbec to nechutí jak tráva. No Je to vidíš? fakt dobré, ty kokos. Je dobre osviežujúce. Veľmi dobré. Už mi zobrala maču. No. A takto to Netrvalo býva. to dlho, akože. No, behind the photo shooting. Akože teba fotím, hej. Fajnovúčko, aperolík. Na zdravie. Tu sa začalo veľké preberanie všetkého, ale určite to poznáte so svojou kamarátkou, keď ste sa dlho nevideli. Ježiš moja, tam je veľký alebo malý kúsok chleba, jak si to rozdelíme? Daj mi ten malý iba. Nie, vezor si tento fakt. Fú, ja to nezjem. Otrhni mi polku. Máš takú Aha, zatiaľ. presne. Joj. Dobre. Celkom. Na zdravie. Moja, akože vyzerá to veľmi dobre. Čo povieš? Vyzerá to úžasne.
Ja idem dneska s Lindou na večeru, takže poďte sa so mnou namalovať. Lindu pozvali do jednej reštaurácie na ochutnávku nového menu a bola taká zlatá, že ma zobere so sebou, takže idem sa teraz namalovať a potom sa aj oblečem, nachystám, potrebujem vyvenčiť Teddyho a odniesť ho potom aj mame na straženie. Takzvané k babke, hej. Ja som mama, moja mama je babka, Erik je zasa tatino, takže takto to my máme. Rozmýšľala som, že aký make-up si mám dať, pretože je len nejaká 1 hodina po obede a vlastne tá večera je o 7, ale ja už budem musieť ísť o 5 z domu a teda potrebujem, aby mi ten make-up dobre vydržal. A čo som si strašne obľúbila, je táto podkladová báza od Essence. Ona je strašne lepkavá, ale tým pádom ten make-up na tom fakt vydrží. Keď sa mi tá podkladová báza vsiakne do pleti, tak si zmiešam tieto 2 odtiene a toto je ten Skin Tint Maybelline Superstay a je to úplne super. Kryje to, vydrží to. Na ruke si zmiešam tieto 2 odtiene. Poslednú dobu mám veľmi peknú pleť až na bradu. Neviem prečo, či to je fakt tým sladkým, lebo jak je teraz teplo, ja aj 2-3 nanuky denne zjem. Akože nie je takých tých čokoládových, ale takých tých vodových, čo nemá až tak veľa cukru, ale očividne sa to podpisuje na mojej pleti a teda hlavne na tej brade, fakt. Teraz použijem tento bronzer od Too Faced a dám si ho takto na ruku. A nanášam si ho štecom a potom si to ešte rozblendujem aj húbkou. To si to naberiem, rozpracujem a až potom nanášam na pleť. A bronzer si dávam ja osobne viac takto dorovná, pretože ja mám podlhovastú tvár a ja ju chcem troška zagulatiť. Ťahám to aj túto k spánkom. Nebojte sa, takto to neostane. Teraz si dám ešte takto na nos. Ja si konturovať nos neviem, mne sa ešte zväčší, keď som sa ho snažila konturovať a to naozaj nepotrebujem. A idem si to teraz rozblendovať takto iba húbkou. Ideme miešať tieto 2 korektory, tieto 2 odtiene od Tarte. Ja mám inak rada, keď to očné okolie je viac také biele, prejasnené, ale teda toto je extrémne biely odtieň. Ináč z týchto Tarte stačí takáto kvapka, takáto bodečka a to rozmažete, že je všade pomaly po celej tvári. Teraz si dám tento na uši. A na toto si beriem štetec. A ja si vždy ten korektor ťahám aj troška takto, nech mi tu spraví taký presvetlenie, že bude tam troška taký sek, že tuto bude ten bronzer a lícenka. Ono to tak pekne dohora ťahá to oko, aj celú tvár, taký lifting. A zasa húbkou všetko spojím a rozblendujem. A licenku použijem túto moju obľúbenú od Charlotte Tilbury v odtieni Pingasm. Ona taký glow spraví, že ja si väčšinou ani potom rozjasňovač nedávam. A ja mám rada práve, že tú licenku, ako ťahám si ju aj dohora, ale dávam si ju aj tu dopredu a krásne mi to zasa tak zagulatí tú tvár. A kombinujem aj húbku, štetec. Ja mám aj tak pocit vždy pri lícenkách, že najprv to vyzerá, že aké mám pre Boha silné tie líčka, ale ono sa to potom ešte si namalujete obočie, péry, špirálu, nebodaj linku a zrazu tá lícenka tak zanikne, čiže ja potom väčšinou ešte pridávam. Teda, že či to je vidno na tej kamere, ten glow, ale ja mám strašne rada takéto líčka a dám aj takto na nos. Ja si na nos rozjasňovač nedávam, pretože mne to ešte zvýrazní ten nos a zasa mi to len tak zväčší. Teraz sa zapudrujem týmto One Size púdrom, on je rúžový a prosím pekne, to je pomaly jak aj licenka. A ja moc púder nepoužívam, ale tento sa mi celkom osvedčil, mám aj od Huda Beauty, ale ten ma strašne vysušuje a tento sa mi zdá, že ma až tak nevysuší. A fakt si zapudrujem len s troškou a ono to potom aj tak pekne spojí tie rúžové líčka, iba
Troška takto oči a pod očami, lebo ja by som potom mala tak vysušený ksicht, teda tvár, pardon. Troška čelo, obočie, lebo potom sa mi bude ľahšie aj kresliť. Bude lepšie písať tá ceruska. A takto iba. A nos. A to je všetko. Idem teraz na obočie a to si robím takouto linkou, alebo teda ceruskou tekutou od Maybelline Build and Brow. A mám ju novú, pretože už som vymieňala ináč neviem koľko balení. Vždy si najprv nanesiem tento gel a až potom si vykreslím ako keby tie chlpky. Ja mám inak úplne jemnúčké chlpky, takže mne tento gel úplne že stačí. A hlavne ja si potrebujem aj tak začesať, zagelovať iba tento koniec, lebo ten mi lieta halabala. Toto už mám hotové a idem teraz na druhé. Začínam vždy od tohto končeku a teraz si tuto začnem také ako keby iba chlpky kresliť. Hotovo. Teraz si idem naniesť pudrový bronzer taktiež od Too Faced, tam, kde som si dala ten krémový. A presne vždy v tomto bode sa mi zdá, že nemám žiadnu licenku, takže idem si dať teraz pudrovú licenku od Haus Labs a poviem vám, že toto je najkrajšia rúžová farba a odtieň je Hibiscus Haze. A ja už si len namalujem oči a dávam si túto špirálu od L'Oreal Extensionist Telescopic a je naozaj výborná, už mám skoro suchú. A veľmi som si ju obľúbila. Čo mám naozaj na sebe rada sú moje myhalnice, ktoré som zdedila po mame a vôbec ich nemusím vytáčať, ale sú vytočené už prirodzene. Špirálu mám hotovú a idem si spraviť lip combo, ktoré mám samozrejme v kabelke, takže idem si po ňoho. Otlačenú špirálu si upravím, až keď mi to poriadne uschne. A donesla som si sem dve cerusky, obidve sú od Kiko Milano. Jedna je v odtieni 21 a druhá je 505. Tá 505 je taká tmavšia, ale dám si teraz túto 21, tá je moja obľúbená. A dám si na pery tento Laneige balzám, ktorý úplne milujem. Aspoň sa mi zatiaľ do večera budú hydratovať pery a potom si dám asi Kiko Milano lesk. Milujem tento odtieň, je to odtieň 18. On je taký hnedý, perleťový v kombinácii s touto ceruskou dokonale lip combo. A tieto lesky sa strašne trbliecu, odrážajú a fakt je to krásne na tých perách. Ja si inak ani ten make-up, čo mám na perách, nedávam dole, ale nechám si to takto a rovno si vykreslím pery ceruskou a na to si dám ten balzám, neviem, páči sa mi to tak. A dám si teraz tento balzám a on je úplne lesklý a troška aj taký rúžový a k tej hnedej. Takže toto je môj hotový make-up. Tak ja už som aj nachystaná, namalovaná, oblečená. Obliekam si takýto leopardí top s mojimi obľúbenými nohavicami. Ešte sa vám ukážem celá. Dúfam, že ma je teda vidno a na nohách mám nejaké šlapky, tiež leopardie zo Sheinu, pretože nemám žiadne iné, ktoré by som si mohla obuť a Linda je malička a ja som pri nej vždy ako žirafa. Takže ja si opätky nedávam, viem, že ona si ich dáva, tak aspoň budeme cca rovnako vysoké. Môžete mi dať vedieť, ako sa vám páči tento finálny look. Mne sa to mega páči. Cítim sa žensky, pekne, konečne som upravená a konečne idem aj mimo domova. A toto je dôkaz, že šaty robia človeka. A to doslova. A parfém of the day bude tento Jimmy Choo. Strašne krásna, sexy, večerná vôňa, naozaj odporúčam všetkými 10. Asi ste nevideli poriadne tie šlapky, ktoré si obúvam, takže sú to tieto. Áno, viem, mohla by som si dať aj lepšie, krajšie k tomu, ale nemám a nechcem si dávať opätky. Už idem odniesť Teddyho a vonku začalo strašne liať a ja mám iba leopardí dážnik, takže berem ten a budem sa modliť, že nech neprší veľa, že hneď prestane, pretože s týmito topánkami fú po meste. Fajnová obuv do dažďa. Čakám na Lindu, tak sa idem pozrieť do Primarku. Majú strašne krásne pyžama. Čo iné v Primarku by som pozrela, ale táto potlač je nádherná. A tieto saténové, nádherné. Ja nemôžem chodiť do Primarku, pretože vždy odídem s jedným pyžamom, ale teraz si nemôžem nič kúpiť, lebo nechce sa mi to nosiť. Ideme aj na tú večeru, takže fakt nemôžem nič nosiť v rukách, ale aj toto, pozrite sa. To nohavice som nemala ani vidieť, toto je presne môj štýl. Oni sú vlastne tuto.
Prečo proste, keď nemôžem nakupovať a keď nejdem nakupovať, tak zrazu je všetko v obchode, ale keď idem cieľene nakupovať, tak nikde nič není. Ďakujem. Mňam, daj. Mňam. Milujem. Moja obľúbená. Už sme tady. Prečo si išla autom, keď je tam alkohol? Ja sa dneska opijem. Ďakujem. Ja si musím takto naliať. Tak ja ti Alebo nalej ty, no. Ďakujem. Nie som istá. Viem, že paradajková batata Sika, Dominika má zase aperol, ja iba kolu. Mám toto jak dobre voní. Dostali sme musaku. Musaka, Mustafa, top. Mohla som povedať, že na musaku, že tá Mustafa bola fakt dobrá. Trafo. Ale ne, musaka akože bola výborná. Ja som nemala predtým rada musaku, už mám. Ja som ju nikdy nejedla a musíme si to spolu navariť. Hej, navaríme si spolu, dáme si kolab. Cooking kolab. Ideme domov spať. Spinky papinky. Dobrú nocku. Dobrú. To však mrzneme. Ježiš. Strašná je zima vonku a my ti holé nohy, ty máš ešte aj holý chrbát. No, bože, zamrzla by som. Kokos. Jaj, pekne do autička a ja sa normálne teším domov. Hej. Toto sú mačky v našom starom meste, ak by ste nevedeli. Máme opätky, takže... Ty máš opätky. Teraz kráčame k autu, inak je 10 hodín a ja mám v Eurovej zaparkované auto a neviem, ako sa dostaneme do tej Eurovej, keďže už je zavreté, takže neviem, ako sa dostaneme k autu. Na čo vlastne ja mám niečo hovoriť? Čak ty hovor do vlogu, do môjho vlogu. Kľudne. Čaute ľudia. Ona sa hanbí vlogovať, ale takto do môjho vlogu akože úplná pohodička. Ja sa to bojím držať. Normálne ja sa bojím dať takto si ruku s mobilom a hlavne ešte tomu aj so svetlom. Kokos, ale do toho v pohode hovorím. Ale ja kebyže to mám takto držať... V pohode, však ja ti ho držím a ty hovor. Našťastie som Dominike donesla moju kukisku a nezostane hladná. Hej, a ja som si teraz spomenula, že ju mám v kabelke, takže ideme si dať taste test. Loliska. Pozrite sa na ňu. Mňam. Brutál. Počkať a prelomím ju. Chceš. Absolútne není masná. Ja teraz ináč naozaj, jak je zvonku zima, tak je taká inšia, ako keď si mi ju napríklad doniesla v lete, že bolo teplo, že bola fakt také viac roztopená. A teraz je lepšie? Viac mi chutí, možno aj viac roztopená. No inak tá roztopená je super, lebo však niektorí No. to dávajú aj do mikrovlnky. A ja tam aj píšem, že ona, že lepšie je, keď je z mikrovlnky, taká makučka. Ale aj teraz je mäkká. Akurát nás tu zastavil Ujo, že je tu navyše. Hovorím, že hej. Že už sme nejakých 35 rokov. Že sme, ale je tu cudzí chlap, je. Ujo. Akože ho ináč tak volám. Inak aj ja. No tak čo sa mi smeješ? Dobre, vypísal.